Obec Kružlová úspešne završila projekt na podporu telesných a duševných schopností detí a mládeže, ktorý bol spolufinancovaný z norských fondov. Zrealizovaných bolo viacero vecí od novej web stránky cez virtuálnu realitu údolia smrti, rôzne školenia, workshopy až po nové 3D bludisko a detské ihriská. Tie sa nachádzajú v areáli základnej a materskej školy. 150 žiakov máme v základnej škole, 54 v materskej škole. Plnohodnotne môžu bezplatne 365 dní v roku využívať dané ihriská. Jednou z aktivít práve bola je zriadenie výtvarného krúžku, kde vlastne sa deti ako romského alebo neromského etnika zúčastňovali po škole, po vyučovaní, kde vlastne sa učili a informovali, ako prebiehla druhá svetová vojna a aká história je spätá práve s obcou Kružlovou. Zo vzdelávania spomeniem, vzdelávanie pre budúce povolanie, čitateľský maratón, virtuálna realita a rôzne iné oblasti, ktoré naozaj tie deti oslovili a veríme, že ich oslovia do budúcnosti. Tiež súčasťou toho projektu boli rôzne školenia, konkrétne ako si napríklad nájsť prácu, alebo školenie naučiť sa kresliť pekne, tancovať, rôzne rómske tance. Súčasťou toho projektu boli aj štyria partneri, obec Havranec, obec Roztoky, občianske združenie Dukla a Bodo, to bol norský partner. Videli sme veľký potenciál vzhľadom na to, že sa môže podporiť aj romská komunita a deti na východe Slovenska. Spolupráca s pánom starostom, s pánom Gužom a s celkovou z obcou Kružlova bola veľmi výborná, boli veľmi súčinní a vlastne pomáhali, ako sa dalo, vymýšľali a sedeli a spolupracovali sme spolu takmer každý týždeň. Na tomto novom dopravnom ihrisku sa môžu deti naučiť, čo znamenajú značky, ako sú napríklad stoj, daj prednosť v jazde, hlavná cesta či prechod prechodcov. Na tomto dopravnom ihrisku si sa už aj niečo naučil? Hej. A čo? Že nemám chodiť, keď je červené, keď svieti červené svetlo a môžem ísť, keď je zelené. Že sa zastavuje na tých stopkách. A už si sa naučila možno aj nejaké značky? Áno. Prechod prechodcov. Nevedeli sme si to predstaviť, že sa to dá, ale pozrite sa, dá sa to. Môžem za celú školu, za mňa, za učiteľov, za deti a za rodičov a len poďakovať pánovi starostovi a za také niečo, čo tu vzniklo.